Na Signál rádiu herec, moderátor, producent, scénárista Daniel Dangl. Ďakujem, ahojte. Doufám, že jsem něco nevynechala, vy toho máte opravdu hodně. No vlastne ani neviem, asi ten herec asi najmenej, by som povedal. Ale taky trošku. No, trošku, ale nechcem ubližiť divákom, takže radšej som sa rozhodol v jednom momente svojho života, že to herectvo budem tak minimalizovat. Já jsem viděla jednou slovenský nebo československý film a tam jste hrál nějakého gangstra nebo mafiána. Áno, to bol, bože môj, to bol zlý herecký výkon. No áno, to som hral takého mafiána, ktorý potom strašne dostal vynadáno vulgárnym spôsobom a sa stiahol a aj to som nezvládol. To bolo dobrý. To bolo v nejakom Danielovom Landovom filme, už teraz si presne, nie ani jeho, teda ale jeho manželky. Vtedy tam sme účinkovali, to bolo v Nitre, takže to si pamätám, áno, to bolo zaujímavé celkom. Je akorát překvapila ta poloha, jak vás známe, že jo, toho srandistu komika, tak najednou takový jako gauner v podstatě. Áno. Až mě to vylekalo. Já jsem to nečekala. Ale umíte teda dobře hrát tím pádem. No. Já jsem si na úvod nachystala takovou krátkou básničku. Jo. Na scéně stojí Dangl Dan, v očích má jiskru, v srdci plán. Směje se rád, až slzy tečou, když jeho kluci scénkám neutečou. Abeceda volá hlas a oni jedou A až Z zas. Z každé věty perla padá, Dan se směje, no paráda. Když skončí hra a světla zhasnou, Genia, Jakub, Michal i Bohouš mají vizi jasnou. Jen aby se zítra znovu do kamery správně tvářili a smíchem svět opět i zas prozářili. Pekné. No není to úplně, je to jako od prvňáka, ale byl to úkol tak splněn. Jinak vaše začátky, co vím, tak patří polygrafické škole. Áno, na poligrafiu som chodil. Ja som býval totižto blízko gymnázia, odkiaľ vychádzali takí kockáči, mi to boli, takí chlapci menší s okuliármi a tak ja som sa strašne bál, že sa zmením na takéhoto chlapca, ktorý až neskôr začal byť ako Harry Potter populárny. Tak som sa rozhodol, že ja chcem ísť robiť fotografiu, ale moji rodičia sa dozvedeli, že na takej tej strednej škole fotografickej, že tam sa fetuje, tak tam ma nechceli dať, tak ma dali potom vlastne na poligrafiu, tak preto som skončil tam. Ale bolo to super. To věřím, no. A nějak nikdo vás nesvedl z cesty, jo? Nie, ja mám také, klepem na drevo, máte tu drevo. Ja mám v živote celkom šťastie a tam som mal šťastie na takého pedagóga jedného, s ktorým som fakt skoro sám strávil celé štúdium, čiže to bolo zaujímavé. A bol to bas-gitarista jednej skupiny mimochodom, čiže sme si rozumeli v hudbe a tak ďalej, čiže. A s tím jste pak nějak nespolupracoval? Nie, už neskôr nie. To mi právě teď nabíhá a úplně odbočím, kde jste se dal dohromady s Mariánem Čurkem. Marián Čurko robil najlacnejšie hudbu vôbec na svete, takže kvôli tomu šetrili sme peniaze a keďže robil najlacnejšiu hudbu na svete, tak sme uprednostnili tento úhol pohľadu. Mě dlouho vrtá v hlavě a říkala jsem si, když jsem to viděla poprvé, jo, ten Dan je geniální, že vymyslel takovouhle show, pak jsem se samozřejmě dočetla, že je to opět z ciziny, že jo, americká, volně navazující na britskou. No ono to vlastne bolo tak, že Maďari mali takúto show, trošku postavenú na inom, nie na tom, jak je postavené Whose Line It Is Anyway, a bolo to na vlastne vysokoškolských hrách, ktoré sme hrávali na herectve. No ja som vlastne tomu najprv urobil divadelnú podobu a tá sa stretla s veľkým úspechom, potom sa to ponúklo vlastne televízia potom nejakým spôsobom skočila a až potom sa z toho stal fenomén a vlastne až potom sme začali čerpať z týchto aj zahraničných vlastne formátov. Čiže toto nie je licencovaný formát, je to taký náš vlastná československá podoba improvizačnej show. Takže vás nikdo nemôže napadnout? Môže niekto na ulici s nožíkom v ruke, ale inak za toto nie. Proč se smějete ze všech nejvíc? Mám tady dotaz od posluchače Petra. Áno, je to veľmi dobrá otázka. Ja sa nedokážem ináč na seba pozerať, keď sa smejem, mám pocit, že to je neúnosné. Ale smejem sa preto, lebo fakt tí kľúci sú zábavní. Ja im strašne držím palce a verím, že sa to prenáša aj na divákov, aby im to vyšlo. A keď im to vyjde, tak o to väčšiu radosť mám, o to viac sa na tom bavím. Čiže možno preto to je také častokrát možno až prehnané, ale keby ste ma videli v reálnom živote, tak ja sa fakt smejem jak idiot aj v reálnom živote, bohužiaľ. Mne keď príde niečo vtipné v kine, tak ja si láhnem na zem v kine a smejem sa na zemi. Čiže pre mňa to nie je ničím výnimočné toto, ale na obrazovke to asi výnimočné asi je, si myslím. Lidi pořád tvrdí, že se chtějí smát a pak když se někdo směje, tak jim to vlastně vadí. A mně to přijde naopak sympatické, protože já se řehním s vámi. Co se podle vás lišilo mezi slovenskou a českou verzí? A proč ta slovenská skončila? Tá slovenská verzia bola generačne asi o jednu generáciu mladšia a nedosahovala také profesionálne parametre, jak tá česká verzia. Hej? Myslíte? Mne prišla dobrá. Nehovorím, ale s odstupom času viem byť objektívnejší a
viem povedať to, že to už vlastne kľúci mali, navyše tým, že Michal, režisér, autor scenárov, geniálny, dobre, tanečník, ale akože tiež mal strašne veľa odohraných vecí a v podstate Igor Chmelák, síce dobrý Igor Chmelák z Marsu, to je jedno, Kuba Kohák, režisér, hej, Bohuš, zase na druhej strane výborný herec. Čiže je to partia ľudí, ktorá nejakým spôsobom má aj tú skúsenosť spoza kamery, nielen pred kamerou. A to bol ten veľký rozdiel, si myslím. Říká Daniel Dangl na Signál rádiu. Rozhovor Signál rádia. Na Signál rádiu stále naším hostem Daniel Dangl. Ještě jednou hezký den. Ďakujem pekne. Mám tady další otázku od našich posluchačů. Jak často se chlapi v partičce posílají do patřičných míst? Stane sa to niekedy, musím povedať. A je to aj celkom častý jav, lebo každý má svoju predstavu o tom, ako by tá hra mala vypadať, alebo dopadnúť. Hej? A len tým, že sú to hry, ktoré sú není dohodnuté dopredu, je to improvizácia, tak častokrát nastane tak, proč si mi neudelal toto, A že odkiaľ sa to mi nebude. Čiže vznikajú takéto tieto veci, ale to sú presne veci, ktoré pomáhajú potom tomu produktu prežívať tak dlho. Lebo sa kľúci stále ešte držia v takejto energii a vylepšujú sa, snažia sa to vylepšovať ako celok. Jak moc musíte vypípávat? Relatívne dosť, ale to je skôr také kvôli tomu, že oni majú nastavenú tú latku humoru ako keby niekde inde. Čiže ako častokrát sa dostávame k tomu, že musíme vypípávať toho relatívne dosť, lebo oni sú akože fakt úprimne otvorení v tom, jak to hrajú celé. Někdy si říkám, teď mělo přijít pípnutí a není tam. A pak přijde u něčeho ostřejšího, tak si říkám, asi je to trošku posunuté. Áno, ten level je posunutý trošku. Jo. A je to tím, že je to až po 10? Nie je to podľa mňa len tým, je to tým, že je to na Prima Kult, čiže tam je to akože akéby viac znesiteľné, by som povedal, ale dávame si veľmi pozor na to, aby samozrejme sme neboli postihovaní za to. Vedete si v partičce nějaký archiv slov legračních, který třeba pak použijete při soutěžení, při hádání, protože třeba takový Richard, to je studnice bezedná, jo, vymyslel třeba lučního exekutora, nebo slamáctví. On to vymyslel počas tých rokov niekoľko, ja som si to chvíľku aj zapisoval, ale som to prestal potom, lebo to je, on vlastne vyrobil svoj vlastný slovník, a vlastne nie cudzích slov, ono je to takých Richardových slov, ktorému každý rozumie, čiže v tomto je on neuveriteľný, jak mu to šlape v tej hlave a vymýšľa tie hovať, no to je neuveriteľné jednoducho. Je těžké vymýšlet humor dnes, já totiž vzpomínám na ta léta 70. 80., ve kterých jsem se narodila, vyrůstala a tehdy bylo srandy, bych řekla, v televizi víc a teď mi to docela chybí. Ovšem, vy jste to tak jako dobře rozčísnul. Ja si myslím, že humoru je stále málo, bez ohľadu na to, že v akej ére alebo epoche sme. Každopádne toto nie je úplne ten literárny humor, čiže tým, že sú to hry a je to improvizácia, tak skôr tí ľudia sa bavia aj na tom, jak niektoré veci nevídu, nie presne pri literárnom dobrom komickom diele by výjsť mali. Takže je to postavené trošku aj na také jemné škodoradosti a to je strašne milá ľudská vlastnosť. Keď je to málo. Dá se vlastně vůbec rozesmát publikum, i když víme z vaší partičky, že ano, ale jestli je to těžký, protože mám pocit, že lidi už dneska všechno viděli, slyšeli. Je to náročné, isté áno. Hlavne je to náročné pri tých audiovizuálnych dielach, že natočíte z dobrú komédiu, natočíte z komediálny seriál, to je fuška, akože skutočne áno. Ale zase na druhej strane konkrétne teda vy Česi máte jednu obrovskú výhodu, že vy máte taký veľmi svojský, láskavý a veľmi dobrý humor, veľmi kvalitný, blízky takému britskému trochu. A to je niečo, čo vás dúfam, že nikdy neopustí, no? Lebo to je vzácnosť, ktorú vy ako národ si pestujete a je to veľmi pekné. Díky. A ja myslím, že i Slováci dobrý. No, my máme taký prízemnejší trošku taký ten, ale akože áno, však aj my máme milý humor, ale nemáme taký veľmi typický svetový v niečom. Vy ste vytvořil v ozovkách, nejen partičku, ale taky Možné je všechno, všetko, 2 na 1. Já když jsem poprvé viděla Možné všechno, nečetla jsem si, kdo to dal dohromady, to až potom, jo, tak jsem si říkala, kdo to tomu Danovi sebral, teď to je taková kopie. A pak jsem se dočetla, že je to vaše práce. Áno, taký. No. Ako toto je, Možné všechno je vlastne fakt licencovaný formát, ale je tam strašne veľa vôle na to, ako si to dorobiť lokálne. A teda môžem povedať, že v rámci tej dorábky je to tak, by som povedal, že 40/60, že viac toho urobíme my toho lokálneho, ako je v tom, ako je v tej, jak sa to hovorí, Biblii. Čiže to je jedna vec, áno, 2 na 1 sme za Adelou urobili takisto, to bol náš spoločný ako keby nápad, ktorý sme realizovali. Ja mám rád tie autorské veci, alebo teda minimálne veľmi do veľkej miery autorské veci, že mňa moc nebaví robiť čisto licencovaný formát, ktorý urobíte jednak jednej. To nie je úplne moja šálka kávy. Takže radši přemýšlíte a vymýšlíte sám. Áno, radšej to mám. Takže aj ja skôr možno ani
ani nie toto, ja skôr mám rád to riziko. To ma nejakým spôsobom vždy priťahovalo, že... Ale keď to riziko vyjde, tak je to akože vzácnejšie, si myslím, alebo oveľa také pútavejšie pre diváctvo. To mě napadá, když jste šel poprvé na trh s partičkou, bál jste se hodně? Jaký bude ohlas? A to je vždy taká, nechcem povedať, že to je obava, ale je to také, že idete s niečím, čo to ešte nikdy predtým nebolo. To si pamätám veľmi presne ten moment a ono to vlastne prvú sériu nejaký extra úspech nemalo. Ja som stále trval na tom, že to musí ísť cez týždeň, že to musí byť takáto zábava, že človek príde z roboty. Ono sa to nehovorí, že len kvôli tomu, ale ono sa to vlastne potom v tej druhej sérii, ktorú sme si vyprosíkali v úvodzovkách, tak zmenilo a zrazu sme vyhrali TT a tak ďalej. Stal sa z toho fenomén. Říká na Signál rádiu Daniel Dangle. Rozhovor Signál rádia. Na Signál rádiu stále Daniel Dangle, herec, improvizátor, hudebník. Vy taky vlastně občas té partičce hrajete, že jo? Na ty bubínky se berete Mariánovi. Tak to je tiež také niekde na tretinovej ceste, lebo ja viem hrať skoro na všetkom a na ničom. Ja viem hrať aj na klavíri niečo, aj na gitare, na bicích, aj toto, ale nič neviem dobre, no. Také jak celý môj život. Odpočíváte vůbec někdy? Já si říkám, že jste v neskutečném zápřehu vzhledem k těm všem projektům, které máte. Kolik je to tak třeba dní, když se to sejde? A ja to mám fakt rozdelené, že práca a dovolenka. Ja chodím asi štandardne viac na dovolenku, jak bežný človek, si myslím, lebo ja potrebujem ja nemám ani víkendy a tak to bohužiaľ to tak nefunguje v tejto branži. Čiže ja mám skôr to, že ja neviem, mesiac a pol, 2 mesiace makám a potom fakt na týždeň musím niekam vypadnúť a že vypadnem tak, že som vtedy tak, že zahodím mobilný telefon a všetci o tom vedia a akceptujú to. A nestává se vám, že vám kamarádi volají, kam jste se poděl? Protože mně se to stává. Já totiž jsem většině na sítích a když tam týden nejsem, tak už mi píšou kamarádky, rodina. Lucko, co je s tebou? Nestává se ja vám som to? není na tých sítích až tak aktívny, musím povedať, že ja skôr mám taký nihilistický prístup k tým sieťam. Čiže toto si nikto podľa mňa ani extrémne nevšimne, ale oni vedia, že ja idem preč väčšinou. Čiže ja ich na to upozorním a preto kolegovia sú aj v takom vždy. Skôr je ten problém, že ja na tej dovolenke sa uvoľním, potom mám pár dní na premýšľanie a vymyslím si nejaké nové veci. A to je potom des pre tých mojich kolegov, keď sa vrátim, že čo zas vymyslel na tej dovolenke. Takže to je skôr taká stresujúca časť tej dovolenky teda, alebo to je podovolenkového obdobia. Hrozej se už dopředu. No, Vy máte 3 děti a to nejstarší s vámi jezdí ještě na dovolenou? Ale oni sú tak, akože musím povedať, že oni sú v tomto prípade také dobré deti, by som povedal, takého rodinného typu, že syn napriek tomu, že má 22, bude mať 23, tak stále, keď môže, tak kdekoľvek ide s nami na dovolenku. Áno, to je také, že to si nenechá uísť, má pocit, že ten krb domova je teda akože že natoľko príjemný, že sa vracia stále späť. No navíc zdarma dovolená, že jo? No, to je jasné, samozrejme. A pak máte, jestli dobře počítám, 19 a 9. Áno, tak, jo? presne tak, no. A to jsou holčičky, kluci, já jsem to sú zapomněla. holčičky, áno, to sú dievčatá. Chlapec je najstarší a 2 mladšie mám dievčatá, no. A manželka Beata, přiznám se, že to mi vykopnulo AI, jo. Já jsem totiž nikde přes Google nenašla, co vaše paní dělá a AI mi napsal, že je to herečka a zpěvačka. To je výborné. To keby počula, tak sa pobaví na to veľmi dobre. Ja by som chcel vidieť aj hrať, aj spievať ináč. To je dobre, to skúsime niekedy v posteli. Dobre, ale každopádne nie. Ona viac menej riadi firmu ekonomicky právnym spôsobom. Nebyť jej, tak ja nemôžem robiť to, čo robím ja najradšej, a to je to, že kreujem, alebo domýšľam veci, alebo teda predávam, mňa baví a obchodovať. To je tá moja, ako keby starosť vo firme, jej starosť sú skôr tie nepríjemné excelovské časti. Takže se vám stará třeba i o smlouvy? O všetko, o zmluvy, o financie. Ja vôbec neviem, koľko mám peňazí mimochodom, že keby sme sa náhodou niečo stalo, tak som úplne prd. Ale to je dobrý teda, že manželka to má pod palcem. Áno, hej. A to je fajn. Hlavně, že vyděláváte. No, však to je, zatiaľ to celkom ide, no. Já jsem zaznamenala v jednom rozhovoru, byl jste nedávno u slovenských kolegů, nebo nedávno, už to možná bude nějaký pátek, že moc jako nemáte rád ty vážné role. Když jsme tím začali, ten dnešní náš rozhovor, ale že když jste třeba na škole dostal Shakespearea, nebo nevím teď, takže jste v tom hledal srandu. Áno, ono to nie je, že nemám rád. Ja naopak akože obdivujem kolegov, ktorí vedia veľmi dobre hrať a hrajú vážne role. Ja som zažil takú jednu skúsenosť na vysokej škole, kde som hral jednu vážnu rolu, aj som mi nejak uveril a som sa toho zlakol. A od tej, jak som sa toho zlakol, tak som si z toho začal ako robiť srandu. A preto vlastne ja som vždy mal potom, to vzniklo skôr z také obavy, lebo zo strachu, že aby ma nezožrala tá vážna postava, tak som si vždy z toho robil srandu. A moji pedagógovia boli z toho na nervy síce, lebo ja som hral aj, ja neviem, Romeo a Julia som napríklad hral Romea, hej, no a tak ja som si to tak poňal po svém, že Julia
splakala od rehotu a tak ďalej, čiže aj keď som sa otrávil, tak to trvalo asi 15 minút na javisku, čiže lebo som nevedel poriadne otráviť a proste som sa prebral a dootravoval som sa ešte. Čiže ja som si vždy z toho robil ako keby nejakú formu srandy, ale to nebolo kvôli tomu, že by som ja som sa bál trošku ísť do tých vážnych rolí, alebo nebol to strach, ale ako bolo mi to príjemnejšie si z toho strieľať. No. Rehol, to už jsem dlouho neslyšela. No. Máte někdy chuť si zkusit právě vážnou roli? Ani nie. Akože, jednak, ak som spomínal, že ja sa nepovažujem za nejakého dobrého herca, asi si myslím, že by mi to ani nejako diváci dnes už neúplne zožrali, že by som zahral nejakú vážnu postavu, ktorá by nejako strašne trpela nejakým spôsobom, tak to by vyznelo divne. Ale hlavne by som to nezvládol herecky, si myslím. Já jsem vám toho mafiána věřila. Tak, no, ja nie. Daniel Dangle na Signál rádiu. Rozhovor Signál rádia. Na Signál rádiu stále moderátor, producent, režisér, scénárista, no prostě Daniel Dangle. Dobrý deň. Jak se pozná podle vás, že je improvizátor dobrý, nebo podle čeho jste si vybíral kluky? Na to je ináč veľmi jednoduchá otázka, že robí priestor aj kolegom, aj sebe. Že nie je to o tom, že improvizuje len na seba, alebo teda napadne ho niečo, tak to hneď urobí. Naopak rozmýšľa, ako by mohol dopadnúť celok a ako dať priestor aj svojim kolegom. Mm-hmm. To je vtedy najlepšie, lebo tí kolegovia, keď to vedia vrátiť, tak to iste vrátia a vtedy je to vlastne taká symfónia. Vtedy to začína byť taká tá dobré naladená hra. No stejně tam máte ty chlapy, já si říkám, že tam trošku to ego bude. Jestli pak se někdy dohadujou kluci mezi sebou, nebo s vámi, to jsem lehce zaznamenala. Pokud to není vtípek, tak někdy jsem tam jako zaznamenala lehké tředice, třeba s Míšou Suchánkem, který přijde za chvilku. Že my sa radi tak škádlime, že my vieme o sebe, že čo nemá ten druhý rád a my niekedy náskôr tak akože taký ten nožík pod rebro, to akože to radi urobíme, hej? A oni mne, ja im, a tak, čiže súčasť takého toho uvoľnenia na to, aby potom tá hra dopadla dobre. Stává se někdy, že kluci přijdou, a to si myslím, s nějakou blbou náladou nebo s bolavými zády, jak teď říkal Jakub Kohák nedávno. Áno, akože to je bohužiaľ čím ďalej, tým častejšie, lebo to sú starí páni už, takže už sa rozpadávajú pomaly, ale iste. No dokonca Michal teraz naposledy niekde, však si, keď ho to budete mať, tak si spomenie, že ja mám 60 let a delám tu takové, poviem to slovo, lebo to by ste museli vypípať, lebo presne, že v podstate hráme ako deti, ak keby v tomto dospelom veku a častokrát to niekedy preženete aj v tej fyzickej stránky a tá fyzická stránka na to niekedy, akože to vám dá pocítiť, že aha, pozor, už mi není 20 let. Včera to spieval mimochodom Michal. A když teda nechytnou tu správnou energii, nebo nemají tu náladu, nebo je právě bolí ty záda, umíte nějak takzvaně nakopnout? No, myslím si, že oni sú natoľko profesionáli, že napriek tomu, že sa niečo stane alebo že niečo nevíde, tak oni sa vedia tak reštartovať sami už od seba, že na to nepotrebujú ani mňa nejakou formou. Oni vedia, že majú doručiť čo najlepší výkon, to niekde majú v sebe. Vedia, že je to televízny pořad, netreba vysloviť, sorry. Miluju to vaše. Čiže je to, oni vedia, že jednoducho to majú doručiť to, čo majú ako profesionáli a robia maximum preto, aby to napriek tomu, keď ich bolí záda, alebo keď ja mám blbou náladu, alebo čokoľvek, tak urobia fakt ten maximum na to, aby to vôbec nebolo poznať, alebo aby ten výsledok minimálne bol že čo najlepší. Jde partička občas na party? Sejdete sa i mimo práci? Jasné, my dokonca, ako bohužiaľ, keď točíme, že každý deň za sebou, tak to je veľmi ťažké, lebo na druhý deň potom vyzeráte ako vyschlá slivka a to nikto nechce, ale zvykneme, áno, z času na čas zvykneme, že sadnúť po natáčení a zvykneme aj do druhej, do tretej potiahnuť, akože to sa stáva. Já se vrátím ještě k těm úkolům, k těm soutěžím. Ty vymýšlíte nějak dopředu, anebo prostě na place? Je to akože kombinácia. Keď sme v divadle, tak nevymýšľam vôbec nič dopredu, ale keď sme túto, tak predsa nejakú vnútornú dramaturgiu, nejaký vnútorný, ako by som to povedal, nejaké vnútorné pravidlá, tá relácia musí mať ako dramaturgického charakteru, čiže tam to musím pripraviť, ale mením to aj tu. Častokrát to vymením, premením, zmením, lebo mám pocit, že teraz by bolo lepšie niečo iné a tak ďalej, čiže vzniká to takisto spontánne skoro ako tie divadelné verzie. Když tam nejsou kamery, šprajcnou se někdy kluci, tak tohle jako do toho nejdem, nebo to jsme dělali nedávno. Áno, a veľakrát, ale nakoniec vždy nejako povolia, hej. Akože niekedy sa už niektoré hry akože vyslovene že už ich nenávidia, ale potom nakoniec nejakou formou, sa to vždy nejako podarí urobiť, no. Mm-hmm. Takže, hej, no. Takže pořád vás to baví i po těch x letech společně? Čo obdivujem na nich a preto to je tak dlho aj na obrazovkách, je to, že tá energia je rovnaká ako v prvej časti, tak je rovnaká aj dnes. Co byste chtěl, aby po vás jednou zůstalo? Smích, vaše pořady, anebo spíš ta atmosféra, kterou jste s klukama tvořil? Ja si myslím, že
skôr tá atmosféra, si myslím, že to je asi to najdôležitejšie, že neviem, či sa podarí niekedy ešte urobiť niečo podobné, isté, že áno, ale to, jak my sme zažívali tie prvé roky ako roková kapela, kde sme vypredávali 2000-ový, keď sme boli na Konopiši, tam bolo 6000 ľudí, neviem, no to boli absurdné veci, fakt sme boli jak roková kapela. To si spomínam. To sú také zážitky, ktoré sú tak prepojené s tými divákmi nejakým spôsobom a strašne veľa sme s tými divákmi strávili času, takže to je niečo, čo tu po nás zostane v nejakej forme. Danieli, ať se vám daří, vám i klukům, ať partička funguje co nejdýl. Máte nějakou představu, jak dlouho by ještě mohla fungovat? Vôbec nemám, ale ja som mal už pred pár rokmi pocit, že už by to malo skončiť a stále to nekončí, čiže ja ešte som verím, že to potrvá oveľa dlhšie, ako som si myslel predtým. Tak držíme palce. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Dovidenia. Daniel Dangle na Signál rádiu byl naším dnešním hostem.